ja som sa a vydala som v novom videu. Je to so mnou Vaneska. Čaute. Ideme hrať 7 sekúnd celý, máme tu papieriky. Zatiaľ si dáme múku. A takže môžem sa posunúť, začínam ja. Poboskaj vodu. Idem ja. Si ľahni. Raz, dva, tri. OK, do troch. Idem ja. Takže do 5 mi priniesť strašnú horčicu. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7. OK. Zlesne. Ja teraz mám horčicu, ale je tu Horčica. OK, ale máme to naopak, takže takže do 7 sekúnd, Vaneska. Počkaj. Priniesť hračku. Takže bež. OK. Máte do 7 presne Magdalka. Ďakujem. Takže idem do 7 sekúnd. Ktoré to bolo? Si to dala pred? Do 7 sekúnd mi priniesť cereálie. Maličkus! Niko. Ty čo, ale ja to nemôžem, že ich mám v kuchyni. OK, takže pane. Sa odskoč. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7! Máš múčku? Nie, však ja už som to mala dávno, ja som si spravila. Pozri. Raz. Raz, dva, 3. Trošku roznávam. Ale 3. OK, takže ideme. Kúkaj, 3. Áno, dobre, takže idem ja teraz. Toto je tretia. Mi priniesť puclu? Áno, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mám. Dobre, splnila. Nemám múku. Ty už si mala múku? Áno. Nemala. Takže mám. Mala som. Idem. Nemala, jej. Neviem. Nemala. Do 7 sekúnd mi nalej čistú vodu. Raz, dva, 3, nie, zle. 4, 5, 6, 7! Máš múku, máš ale máš. Ale to bolo neferované sa. Ale však ja som... To nie je nič, to bolo to. Je. Dobre, tak nemáš boží. OK, takže máme tu posledný papierik. OK, takže idem ja do 7 sekúnd doniesť kofolu. Mám kofela. Milý kofel. Čiže čo mám v kuchyni, čo to mám moc vidieť, alebo čo? Do 7 sekúnd, Vane? Sa dotkni vody. Raz. OK. Dobre, máme hotové videjko, nezabudnite dať. Ešte počkajte, počkajte. No, OK. Nemážeme. No, ako slúbila, že si dá na konci videjka. Aj ty. Čo? Ja som nepovedala. Povedala, že si... Ale sme to zjesť, predám videjko, Mojko. Ale zjesť iba trošku. Hej? OK. Máme naozaj na linku trošku. Fuj. Takže, no, dobre, takže toto celé videjko, no, na toto videjko dajte like, že Vaneska like, odber a ahoj, je to dobre.